Kto rozhoduje o tom, čo je pravda? A môžu médiá sami o sebe hovoriť, že sú tie jediné správne? V posledných dňoch koluje po internete video vystúpenie moderátora TA3 Branislava Kráľa, v ktorom kritizuje správanie niektorých médií. Podľa neho je problém v tom, ako médiá komunikujú svoju úlohu vo verejnej diskusii. Kráľ upozorňuje na situáciu, kde niektoré médiá vystupujú ako jediný správny zdroj informácií. A práve to podľa neho vyvoláva otázky. Nie je to len o konkrétnych médiách. Je to o dôvere, o tom, ako ľudia vnímajú informácie a o tom, či má existovať viac pohľadov na jednu tému. Na jednej strane je argument, že médiá majú prinášať overené informácie. Na druhej strane zaznieva názor, že by mali zostať otvorené rôznym pohľadom. A tu vzniká napätie. Kto určuje hranicu medzi overenou informáciou a jednostranným pohľadom? Diskusia o médiách dnes nie je len o správach. Je to o dôvere. O tom, ako sa pravda prezentuje. A teraz otázka pre vás. Mali by médiá jasne určovať, čo je pravda? Alebo ponechať viac priestoru rôznym názorom? Napíš svoj názor do komentára.